Slovenský klub sokoliarov pri Slovenskej poľovníckej komore oslávil v minulom roku 45. výročie svojho vzniku. História organizovaného sokoliarstva má však o 5 rokov viac. Prvý klub sokoliarov vznikol v roku 1967 na území vtedajšieho Československa. Jedným zo zakladajúcich členov bol dnes už čerstvý 70-tník Ivan Maroši. Na Slovensku vlastne so sokoliarstvom som ja začal. V tom čase ešte nikto ako prakticky nevykonával sokoliarstvo. A dostal som sa k tomu doskoro, ešte počas základnej školy som chodil ako tu do okresnej knižnice, to som čítal. A tam som natrafil na, myslím, že 12 dielov to má, od Bréma, Život zvierat. Tam som natrafil prvý raz vlastne na sokoliarstvo. Na základe toho som sa snažil nejak dopracovať k nejakým informáciám, čo bolo v tom čase dosť ťažké, pretože žiadna kniha v Československom sokoliarstve neexistovala. Zmienku o existencii najbližšieho klubu sokoliarov našiel pán Maroši v maďarskom časopise. Skontaktoval sa s predsedom a tam sa naučil základom starostlivosti o dravého vtáka a taktiež vyrábať prvé sokoliarske pomôcky, ako sú pútka, dlžec, čiapočka či vábitko. Neskôr študoval na lesníckej škole v Liptovskom Hrádku, kde založil prvý sokoliarský krúžok. Objavil som v Českom poľovníckom časopise zmienku o doktorovi Brdičkovi, ktorý že na záhrade chová rôzne dravé vtáky. Bolo tam písané, že jastráb, orol kráľovský, rároch. Navštívil som ho tam. A dokonca tú brašňu moju, ktorú vidíš na fotografiách už možno 50 rokov alebo viac, tak som vlastne dostal od neho. Aj v súčasnosti sa pán Maroši venuje chovu dravcov. Aktívne sa zúčastňuje aj sokoliarskych stretnutí, na ktorých lovia zajace alebo líšky. Jedno z takýchto podujatí sa každoročne organizuje na južnom Slovensku. Je to stretnutie, kde majú možnosť sokoliari naživo si užiť to prastaré umenie lovu. Je to doslova lov, pretože tu pomocou poľovníckych upotrebiteľných dravcov, či už jastrabov, orlov alebo sokolov, sa snažíme uloviť malú zver. Tak zajačík, kamarát ma upozornil na ňo, vybehol spoza nás, tak som jeho ukázal a chcel, tak som hodil. Potom ste sami videli, no, podarilo sa. Dravce v rukách sokoliarov majú v súčasnosti i veľa iných využití, napríklad pri biologickej ochrane letísk, biologickej ochrane poľnohospodárskych kultúr, vinohradov a podobne. A dokonca niektorí sokoliari chránia i pamiatky mesta proti holubom a podobne. Na stretnutí v Poľnom Kesove nechýbali ani najmladší sokoliari. Priamo v teréne vyskúšali svojich dravcov žiaci základnej školy zo Štiavnických baní. Učia sa samozrejme tie dravce rozoznávať ako na ruke, tak aj v prírode. Základné princípy rehabilitácie poranených dravcov, o sokoliarstve, čo je to vlastne prvá podstata sokoliarstva, kedy vzniklo, čiže história, legislatíva, výcvik pernatých dravcov, či dravcov vysokého letu, nízkeho letu, ale aj orlov. Je to orol skalný, živí sa väčšinou zajacmi, váži okolo 3 kg, samice môžu až 5. Je to helis, volá sa Itália, má 3 roky, loví zajace, žije v Mexiku, hniezdí na kaktusoch. Svoje znalosti si v praxi overili aj študenti strednej lesníckej školy v Liptovskom Hrádku. Skúseným orliarom z rôznych kútov strednej Európy pomáhali pod Tatrami loviť líšky. Zároveň tak absolvovali odborné školenie z predmetu sokoliarstvo. Kvalita regrov je dobrá, tá počasie bolo vynikajúce dneska, tá líška bola. Myslím si, že v prvom pohone sa chlapci dosť popúšťali, keď sa chytili v podstate aj 3 líšky, tak si myslím, že 5 líšok na dnešný je veľmi pekný úspech.
Máte dnes dva úlovky. Bude aj odmena? No, taky samozřejmě za každou tu lišku tomu hrlovi já dávám kousek masa, protože on samozřejmě loví kvůli tomu, aby že to kousku z masa a tak dále. Já se ho snažím i podporovat, takže když přijdu potom domů, tak tu lišku mu nechám sežrát, aby si to pamatoval, že to je to. Protože samozřejmě ta liška je i nebezpečná, ona toho hrla občas kousne a tak dále, jako není to jednoduchá kořist, takže ho musím něčím podpořit. Znalci a milovníci často prízvukují, že dravé vtáky nemožno skrotiť. Sloboda je ich najväčšou výsadou a nemožno sa k ním správať ako k domácim zvieratám. Skôr než sluhami, sú partnermi a vyžadujú si citlivý prístup. Sokoliarstvo často vnímame len ako atrakciu či ukážku starodávneho umenia. Pre mnohých je však stále plnohodnotnou súčasťou života. Ja si myslím, že mi to dá viac ako sedieť doma pri počítači a je to podľa mňa veľmi zaujímavá záľuba, ktorá ma naplňa a myslím si, že každý by mal robiť to, čo ho baví a sokoliarstvo je veľmi zaujímavé a bavilo by to asi každého, kto by mal na to veľa času. Sokoliarstvo je veľmi dôležité, lebo človek je v prírode von, majú kontakt so zvieratami. To je jedno, že je to orol, jastreb, alebo sokol, alebo pes, ale úplne iné. Ja myslím, že potom v živote, keď budú starší, úplne iné rozmýšľajú. Poslanie človeka je udržateľným spôsobom sa starať o to, čo Boh dáva človekovi. To znamená, lovíme toľko, aby aj po nás niečo zostalo. Čiže táto spolupráca je priam pozvánkou z Božej strany. Staraj sa a rozvíjaj a myslí na to, že nie si tu posledný, prídu po tebe ďalší, takže aj pre nich nechaj niečo. No, sokolnictví to je láska. To je niečo, co človek neopouští a co ho drží celý život. Dravce sú nepochybne majestátnymi pánmi oblohy. Môžeme obdivovať ich rýchlosť, presnosť, zrak, ale aj voľnosť. Ak niekedy opäť upriamite svoj zrak na krídla dravca, nezabúdajte, že váš obdiv patrí aj tým, ktorí sa o dravce starajú. Sokoliarom. Na celoslovenskej výstave Poľovníctvo a príroda v Nitre v minulom roku sa slovenskí sokoliari pripomenuli širokej verejnosti svojimi aktivitami v oblasti vzdelávania a podpory mladej generácie. Dnes je to veľmi dôležitý článek, pretože sme pod ochranou UNESCO. V tom lovectví to není bežná záležitosť a pro veřejnost je to väčší lákadlo než poľovníctvo samotné, kde sa jenom střílí a loví pomocí zbraní. Toto je ten tradičný způsob, je v tom něco, nějaký atavizmy historický, je to umění lovit dravci a podmanit si tu přírodu. Já si myslím, že veřejnost více fandí sokolnictví, než třeba z pouhému střílení zvěře. Okrem toho, že Slovenský klub sokoliarov dnes rozdával ocenenia, vidím, že jedno z nich ste pred malou chvíľočkou obdržali aj vy. Je to ocenenie Strednej odbornej školy lesníckej Jozefa Dekreta Matejovej v Liptovskom Hrádku a udelilo nám pamätný list pri príležitosti 45. výročia. Je to pre nás mimoriadne cenné, pretože na tejto škole, môžeme to tak povedať, sa datujú začiatky organizovaného sokoliarstva na Slovensku, pretože tu pôsobil pred tými zhruba 50 rokmi inžinier Ivan Maroši, zakladateľ novodobého sokoliarstva alebo obroditeľ sokoliarstva na Slovensku. Slovenskí sokoliari sú veľmi dôležití pre IAF. Je to jeden z najsilnejších klubov na svete a líder vo vzdelávaní. Bola pre mňa veľká česť byť tu v roku 2010, kedy Slovensko hostilo medzinárodné stretnutie našej asociácie. Mal som možnosť vidieť, že vaše sokoliarstvo je jedno z najlepších na svete. Slovenskí sokoliari sú zastúpení aj v poradnej komisii našej asociácie a ja verím, že čoskoro bude mať slovenské sokoliarstvo zastúpenie aj vo funkcii viceprezidenta. Napriek pozitívnemu hodnoteniu slovenské sokoliarstvo do svetovej rodiny sokoliarstva chránenej organizáciou UNESCO zatiaľ nepatrí. V okolitých štátoch, v Čechách, Rakúsku i Maďarsku už schválili zaradenie sokoliarstva na svoj národný zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva, čo je podmienkou zápisu do svetového zoznamu. Slovenská komisia však žiadosť našich sokoliarov už trikrát zamietla, a to napriek tomu, že spĺňajú kritériá zaradenia na zoznam UNESCO. Do národného zoznamu ich nezapísala. Ako klub sme začínali Československý klub sokolníků a zakladatelem byli slovenští sokolníci. My sme
jako republika se rozdělili, ale to přátelství a kamarádství, to existuje dál po celá desetiletí. Známe lidi, kteří jezdí na Slovensko lovit s dravci moc let prakticky od začátku. Čili ta historie obou klubů sokolnici, ta je natěsno spojená. Tradície slovenského sokoliarstva rozhodne nezaostávajú ani za tradíciami českého, ani maďarského. A preto veľmi ťažko znášajú naši ľudia, ktorí považujú sokoliarstvo za svoje životné poslanie, že na rozdiel od susedných krajín len Slovensko v podstate sokoliarstvo ako také zatiaľ na národný zoznam kultúrneho dedičstva UNESCO zaradené nemá. Ja mám na ruke malú sovičku, volá sa Pôtik kapcavý. Je to samička, momentálne má jeden mesiac a volá sa Ľudská. Čím je zaujímavá táto sova? Tak v prvom rade svojou veľkosťou, lebo vlastne zostane už takáto, ako je. Je to bežne voľne žijúca sova aj u nás, akurát ju veľmi nevidať, lebo sa dosť schováva. To je sova snežná, má 2 roky, volá sa Žovka. Živí sa vo voľnej prírode, lumíky, králiky malé. A ja ju krmím surovým mesom. No a na aké aktivity sa využíva v sokoliarstve? Na ukážky a ako okrasa. Akým spôsobom sa tieto sovy cvičia na to predvádzanie, o ktorom ste hovorili? Tak v prvom rade sa im treba zo začiatku venovať od nejakých pár týždňov, ešte keď sú vlastne nepreperené do svojho peria a je to denne, treba to lietať, treba to učiť, krmiť z ruky, a aby sa to čo najviac zvyklo na ľudí. Slovenský klub sokoliarov bol od začiatku pod Slovenským poľovníckym zväzom, respektíve bol organizačnou zložkou Slovenského poľovníckeho zväzu. Pred niekoľkými rokmi v rámci novely zákona o poľovníctve, ktorý povedal, že všetky organizácie, ktoré majú v svojich stanovách lov, musia sa stať poľovníckymi organizáciami, tak sme mali reštrukturalizáciu klubu a stali sme sa klubom Slovenskej poľovníckej komory. Ja to vnímam tak, že je dobre, že sme zastrešení takýmito veľkými poľovníckymi organizáciami, pretože má to výhodu pri presadzovaní niektorých právnych noriem alebo úprave právnych noriem a samozrejme, ako sa hovorí, tie prúty, ktoré ak sú spolu, tak držia, ak sa rozdelia, tak sa ľahko polámu. Tak my sme radi, že nás zastrešuje samozrejme Slovenská poľovnícka komora, ale aj Medzinárodná asociácia sokoliarská IAF. Želal by som si, aby sa nám podarilo dosiahnuť to, aby sme aj v tejto oblasti uznania nášho spoločného záujmu ako kultúrneho dedičstva dosiahli veľký úspech a aby sme na základe regionálnych stáh dostali sokoliarstvo za strednú a možno aj východnú Európu aj na celosvetový zoznam kultúrneho dedičstva nášho regiónu. Ak sa podarí zapísať sokoliarstvo do zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska, následne v roku 2018 bude slovenské sokoliarstvo vyhlásené Medzinárodnou organizáciou UNESCO za žijúce dedičstvo ľudstva.